No a v dnešný deň mi prišiel ešte jeden balíček. Teraz večer som si bol teda po ňo. Uvidíte, čo som teda objednal. Som za to extrémne rád, lebo dosť dlho som rozmýšľal nad tým, či to objednať alebo nie. Konáhle som to vlastne objednal a teraz to prišlo, tak už zrazu nie sú dostupné. Čiže poďme si to otvoriť. Čo tam máme? Takže máme tu Sword and Shield Lost Origin Elite Trainer Box. Objednával som teda z Veselého draka. Ako som teda už spomínal na začiatku, tak hneď ako som to objednal, tak pár dní na to už to bolo vypredané. Mali tam cenovku nejakých 147 eur a nejaké centy, ale ja som tam mal nejaké bodíky, takže nakoniec som to mal za 119. Určite, ak budete mať ešte možnosť, tak si myslím, že táto séria ešte pôjde na cene hore. Takže je to fajn ešte si zadovážiť, ak niekde nájdete. Ak chcete viacej videí, tak tom s Pokémonmi a do čoho teda investujem, alebo teda snažím sa investovať ako začiatočník, tak určite budem rád, keď ma podporíte nejakým lajkom a nejaké rady určite do komentu, ak máte a viete mi dať, tak budem za ne určite rád. Takže určite píšte niečo, čo by sa ešte oplatilo kúpiť a vidíme sa. Jo, čau.